Druhým semifinálovým zápasom v športovej hale Millennium sa v stredu 18. apríla rozlúčili futsalisti Sventex týmu s uplynulým ročníkom, v ktorom sa umiestnili na peknom 3. mieste. Súperom Sventexu bol úradujúci majster prvej ligy Slovmatik Bratislava, najlepšie mužstvo slovenského futsalu. Po výsledku 10-1 v Bratislave sa od Sventexu čakal hlavne dobrý zápas a pekná rozlúčka. Od úvodu zápasu boli domáci v neustálom tlaku, iba Andrašík si dvakrát dovolil ohrozť brankára hostí. Prvý gól padol až v 12. minúte po peknej kombinácii, kedy Kamanca využil prvú chybu Bratislavčanov a otvoril skóre. Hostia však o necelé 2 minúty vyrovnali a za tohto stavu sa skončil aj prvý polčas. Začiatok druhého polčasu suverénne patril hosťom. V priebehu 5 minút zvyšovali stav až na 4-1, domáci sa len zriedka keď dostávali pred bránu hostí. Veľkú príležitosť mal znova Andrašík, hostia však pridali ďalšie 3 góly a upravovali stav na 1-7. V bráne Sventexu vystriedal Gedaja Prešínsky, hostia siahli brankára a zvyšovali tlak na Novozámčanov. V 39. minúte sa podarilo Andrašíkovi predsa len poslať loptu do prázdnej bránky a znížiť prehru na 2-7. Ja si myslím, že v Novej Zámky podali veľmi sympatický výkon, čo sa týka v defenzívy. Boli nebezpečí aj v brejkoch. Je to v podstate, si myslím, že celkom ambiciozne mužstvo, čiže keď budú chlapci na sebe pracovať, tak ja si myslím, že o rok sa možno stretneme v prvej lige. Slovmatik tu na Slovensku je majster, je víťaz. Ako je to vo svete, keď Slovmatik vyjde von? Tak vo svete to je trošičku problém, lebo tie špičkové mužstva trénujú 7-8 krát do týždňa, čiže to sú čistí profesionáli, ale ja si myslím, že behom roka, 2 rokov by sme sa k ním mohli výkonnostne priblížiť tým, že začneme v podstate aj my 4-5, možno 6 krát do týždňa trénovať. Semifinálnym zápasom skončilo vlastne účinkovanie Sventexu v druhej futsalovej lige. Ako hodnotíte priebeh celej súťaže? Tak v lige sme sa umiestnili ako po iné roky v prvej trojke, čo nie je ani prekvapením, ani zlyhaním mužstva. Myslím si, že na podmienky, ktoré máme, je to adekvátny výsledok. Čo sa týka poháru slovenského, tak v ňom sme sa prepracovali až do semifinále, kde sme hostili vďaka priaznivému žrebu. Práve, myslím, môžem to kľudne povedať, že to je slovenský Real Madrid futsalový. A ten Slovmatik teda skutočne bol pre nás výzvou. I keď sme prehrali